Vítaj pri mojom ďalšom videu a ako som spomínal, tak v tomto videu som tu pozval konkrétne môjho kolegu, spoluzakladateľa spoločnosti Tomáša, ale aj dlhoročného kamaráta, pretože sa už poznáme, koľko to je, 10 rokov? 10 rokov to bude 10 rokov. Takže vítaj tu a na úvod, kým prejdeme k našej hlavnej téme, budem rád, keď sa nejakým spôsobom predstavíš, kto si, čo si, odkiaľ si, čomu sa venuješ a môžeš to v kľude rozviť. Ďakujem, vítam. Vítajte všetci. Moje meno je Tomáš Turcer a venujem sa finančníctvu 10 rokov. Ja popri mojom podnikaní alebo pri práci sa venujem prírode a rodine. To sú také moje dve asi najobľúbenejšie aktivity. A som rád, že dnes sa môžeme otvorene povedať o niektorých veciach, ktoré si už načal. Čiže poďme na to. Dobre, tak díky za predstavenie, no a poďme asi rovno do toho. Takže pred pár dňami sa stala vec, že tvojim kamarátom známym alebo ľuďom, ktorým si ukázal príležitosť v minulosti, prišiel list, kde boli o tebe nepravdivé informácie. Takéto niečo podobné sa deje u mňa na osobných stretnutiach s mojimi známymi takisto. A tam to nabralo takisto určitý spád. Čo si ty o tom myslíš, ako to prebieha, aký máš na to názor? Čo si o tom myslím, nebude určite asi publikovateľné. Ale čo môžem povedať, je to, že cítim určitú takú krivdu alebo taký nekalý spôsob hospodárskej súťaže, o ktorom som dneska chcel pobaviť, pretože tie postupy, ktoré boli zvolené, tak považujem za nefér. Nefér, OK. Tak určite je to istá forma nefér spôsobu komunikácie a možno taká otázka, každý z nás by si mohol klásť otázku, že prečo sa takéto niečo deje? Akože ja by som možno ešte chápal takú situáciu, že dobre, čak oficiálne sú to klienti nejakej určitej spoločnosti, je to napísané, niekde je to právne podchytené a tak ďalej, ale prečo sa musia diať takéto veci, že tomu klientovi, či už u mňa na osobných stretnutiach s tými ľuďmi, alebo po prípade u teba písomne, myslím, že to aj osobne u teba takisto prebiehalo, že prečo musí dochádzať k takýmto, ako to nazvať, k zahmlievaniu informácií, alebo takýmto neurčitým slovám, vetám a tak ďalej, že si skončil napríklad v tom finančnom sprostredkovaní. Vieš čo, priznám sa, že neviem, o čo tým ľuďom ide, ale myslím, že napríklad ten človek, ktorý to konkrétne robí, tak sa prezentuje ako človek, ktorý zarába 50 000 eur mesačne a nepoznám dobre jeho motív takýchto činností. Niekde možno v nejakých iných spoločnostiach alebo na finančnom trhu na Slovensku to funguje tak, že pokiaľ si buduješ nejaký kmeň, tak je tvoj. Môžeš ho odpredať, môžeš s ním nejakým spôsobom hospodáriť, odídeš, odchádzaš s ním. Kdežto tu teraz to, čo sa nám stalo, je to, že sme si mysleli, že budeme vlastnú firmu a potom sme zistili, že nakoniec budujeme firmu pár ľuďom. Tak ako si to minule pekne pomenoval a mne trvalo isté obdobie, kým som to pochopil. A potom som zistil, že ja celé tie roky, ktoré som si myslel, že budujem vlastnú firmu, tak som bol len, dá sa povedať, naivný a myslel som si, že si budem niečo vlastné. Budoval si vlastnú firmu, pokiaľ si bol v tej firme. Ako náhle už ideš do inej firmy, tak už si vlastne nebuduješ vlastnú firmu. A mne to pripomína niečo podobné, že takéto niečo akože fungovalo takto finančníctvo v 90. rokoch. A teraz si zoberme situáciu, že napríklad hokej, že keď hráva niekto za Žilinu, alebo za Martina, alebo za Bratislavu, tak už nemôžeš ako keby ísť do iného klubu, ale musíš hrať ako keby len za ten ten istý klub, čo nedáva vôbec žiadny zmysel. A to isté funguje napríklad v Čechách, že tam v Českej republike to funguje tak, už je to trošku niektoré spoločnosti na Slovensku, u niektorých to tak funguje, ale v Českej republike je to tak, že tam normálne sa ľudia stretávajú medzi tými danými spoločnosťami, prestupujú do rôznych spoločností podľa toho, kde dostanú nejakú, ja neviem, ponuku, alebo s kým si rozumejú, aké majú vzťahy, alebo podľa takých nejakého toho zázemia, nástrojov a tak ďalej. A na Slovensku mi to príde také trošku ešte zabrzdené. Možno aj na Slovensku, ale myslím si, že hlavne v tých MLM štruktúrách 90. rokov, ktoré sa riadia tými pravidlami, ktoré fungovali možno ešte za dob Československa, ale v dnešnej dobe si myslím, že ten trh sa vyvíja a sú určite spoločnosti, ktoré sa riadia ešte takým tým zastaralým spôsobom. Aha, áno. Presne tak, lebo tiež to vnímam aj v tých MLM firmách, že sú MLM firmy, ktoré fungujú na starom spôsobe fungovania a potom sú MLM firmy, ktoré fungujú na tom novom spôsobe fungovania. A tých zatiaľ nie je veľa, ale sú tu. Sú tu medzi nami, niektoré z nich nebudeme asi menovať, ale poznáme ich, vieme o nich. A robia to tým, by som povedal, že správnym štýlom. Že idú do tých online technológií, majú tam napríklad také niečo, čo už má vlastne aj naša firma, ak môžem spomenúť, že garantujeme ľuďom ten kmeň.
Hej, keď niekto chce s nami spolupracovať, tak mu garantujeme kmeň pri odchode z našej spoločnosti. To je, si myslím, že jeden skvelý benefit. Skvelý benefit, pretože tak by to malo byť podľa možno nejakej spravodlivosti, alebo podľa toho, keď ten človek si buduje tú svoju firmu, tak nech to reálne tá jeho firma je. Nech to nie je len zbytočné reči a nejaké možno omačky, ale nech to je reálne takto. Takže nech sa ten cashflow kvadrant nekreslí len tak na ten flipchart, ale nech je to naozaj pravda. Skvelé. Dobre, tak my by sme mohli asi prejsť k tomu, že toto je asi také posledné vyjadrenie, ktoré by sme možno chceli k tomu dať. Chceš ešte niečo povedať k tej situácii, alebo čo si o tom myslíš? Mňa by možno tak zaujímalo, že z poslucháčov, pokiaľ máte možno nejaké informácie k tomuto alebo tak, napísať možno nejaký váš názor do komentu, aby sme možno videli váš pohľad na to, že prečo sa takéto niečo deje a prečo ľudia, alebo pre ktorých sme pracovali 10 rokov, tak nám teraz hádžu polena pod kolena. A toto vnímam ako nefér, alebo nejaký taký problém, ktorý ja osobne si neviem dobre vysvetliť. Možno mi môžete povedať na to nejaký váš názor. Ja si ešte, určite napíšte to komentár nižšie. Ja si takisto ináč neviem predstaviť to, že keby niekto odišiel z firmy, napríklad do mňa, že ja by som mu začal navulovať normálne klientov a začať ho haniť takými spôsobmi, ako napríklad, že okradol firmu a robí nelegálne veci a má veľa nárováši a nedvíhajte mu a nestretávajte sa s ním a neodpisujte mu na SMS-ky a vyhodili sme ho a neviem, aké všetky tieto manipulačné techniky žvásty. A najlepšie, že týmto ľuďom volal ešte človek, ktorý nemá ani zápis v Národnej banke Slovenska. Hej? Takže to si neviem vysvetliť, že akým spôsobom, na akou možnosťou sa to mohlo takéto niečo diať. Hej? No ale takéto niečo je už za nami a každý si na to môže spraviť svoj vlastný názor. My sme nechceli o tom otvorene hovoriť, boli sme veľmi dlho ticho, pristupovali sme na každú dohodu. Na každú jednu dohodu. Či to bola nejaká zákulisná dohoda, alebo nejaká listová dohoda, alebo nejaká ústna dohoda, tak na všetky sme pristupovali, ale my sme sa rozhodli, že už nebudeme ticho. Asi kvôli tomu. A ja by som prešiel k tomu asi tak, že už nebudeme sa vyjadrovať k tejto situácii, lebo si myslím, že je to únavné. Ak niečo príde, niečo šokantné, šokantné, tak my to určite ukážeme. Určite sa tomu otvoríme, ale chceme asi už hovoriť o niečom, čo sme si vytvorili my a čo ponúkame my. Takže Tomáš, môžeš začať. Veľmi rád by sme vám predstavili, alebo chcem vám predstaviť našu novú stránku našej spoločnosti. Je to vfm.sk, kde nás nájdete. A nie je to len prezentačná stránka alebo stránka z pohľadu nejakých základných informácií o tom, čo robíme, ale je tam určite jeden taký špeciálny bod, ktorý ocení, myslím, množstvo ľudí, ktorí pracujú vo finančníctve a sú profesionáli. Pretože pripravili sme si pre vás transparentný prehľad alebo nástroj. Ktorý vám umožní možno otvoriť si malinko oči. Lebo priznám sa, že ja som podnikal vo finančníctve 10 rokov a dovolím si povedať, že nevidel som do toho takým spôsobom, ako možno dnes. A to, čo mi možno uchádzalo, tak vám chceme ukázať transparentne na našej stránke v časti kariéra, kde si dokážete pozrieť našu novú kalkulačku alebo nový prepočet toho, čo tu vlastne finančníctvo je a čo z toho môžete mať. Pretože ak vám bolo doteraz hovorené, alebo ste si mysleli, že máte najlepšie zaplatenú kariéru, alebo že ste veľmi dobre platení vo finančníctve, tak ja si myslím, že táto kalkulačka dokáže hovoriť niečo iné. Presne tak. Takže vfm.sk /kariéra a úplne dole, keď si zrolujete, tak máme tam špeciálnu kalkulačku, ktorú si môžete pozrieť. A takisto, nejde len o tie provízie, my nefungujeme na štýle takom, že riešime iba zmluvy alebo niečo, ale dávame každému ten svoj vlastný priestor. My s Tomášom sme sa rozhodli, že si vytvárame spoločnosť sieťového marketingu, fungujeme stále na tomto, ak by nám niekto dával argument, že už nie, tak áno, fungujeme stále na tom a máme vytvorenú kariéru. Takisto máme tu pre ľudí priestor taký, že kto chce mať svoju servisnú spoločnosť, tak môže. Kto chce mať svoju spoločnosť takú, že chce mať nejaký vlastný broker pool, môže. Kto chce mať svoju MLM spoločnosť, tak môže, ale všetko to závisí od toho, ako sa nejakým spôsobom dohodneme. Hej? Čiže určite táto informácia ide pre všetkých ľudí, ktorí fungujú na finančnom trhu, s ktorými sa chceme baviť otvorene, chceme sa baviť o ponukách a chceme sa s vami stretávať. Možno nezáväzne, možno otvorene. Ak by ste sa nám ozvali,
do správy, tak na vaše meno bude uvalené embargo. Hej? To znamená, že nikto nebude vedieť, že sa s nami nejakým spôsobom bavíte a týmto spôsobom sa môžeme stretnúť online, môžeme sa stretnúť osobne, nezáväzne sa pobaviť a zase môže sa rozhodnúť na základe objektívnych informácií. Lebo ja som človek taký, ktorý tiež 10 rokov som žil v bublinke a myslel som si, že mám to najlepšie na trhu, čo sa týka palety produktov, IT nástrojov alebo provízií a nakoniec som bol vyvedený z omylu. Takže takto by som to nejakým spôsobom ukončil. Moju reč teraz. To mi akože vyplýva z tohoto, že keď ti je niečo hovorené alebo tvrdené dlhodobo, tak tomu človek začne veriť. A keď nepočúva nič iné a počúva iba stále tieto isté informácie, tak dá sa povedať, že je istým spôsobom tak nastavený, alebo niekto môže použiť slovenské spojenie, že vymitý určitým smerom. A ja dnes si dovolím tvrdiť, že je lepšie spraviť si všeobecný prehľad, alebo možno už taký nadhľad a nepočúvať iba jednu stranu. A toto som spravil a na základe toho som zistil, že veci fungujú celkom inak, ako mi bolo hovorené 10 rokov. Presne tak, takže je tam množstvo ďalších benefitov, hej, či už provízie 4 krát do mesiaca, alebo najväčší IT porovnávač na slovenskom finančnom trhu, hej, ktorý stal niekoľko stoviek tisíc eur. Toto je skvelý nástroj, pretože nikdy som si nevedel predstaviť, že dokážem robiť všetko online. Či sa to týka záznamov, alebo sa to týka uzatvárania zmluv, alebo takéhoto porovnávača. Pre mňa je to taký benefit, ktorý mi veľmi uľahčil život a dnes s tabletom bez papiera dokážem tvoriť zmluvu odkiaľkoľvek. Takže toto je asi jeden z najväčších benefitov, ktoré dokážeme tým ľuďom ponúknuť. Presne tak. Takže klikajte na našu stránku. Z našej strany je to na úvod všetko. Ak vás to bude baviť a toto video bude mať určitý počet videní, my v tom budeme pokračovať. Ak nie, tak pôjdeme do terénu. Takže nezabudnite, že spoločne píšeme čo? Šťastný príbeh. Čaute. Pekný deň.